ale dopadla lepšie ako my dvaja. Vyfajčíš ma, krásavica. Ja ťa vycmúvam, až po koreň. Díky moc, za chvíľu si dáme náš najnovší hit Jebnutý kokot v kurve. Aj Gábor. Miért van rajtad női ruha? Stále len šaty. Gábor sa ma stále spýtuje, prečo mám dnes šaty. Ty si fakt prijebaná suka, že to nechápeš, ty kurva. Peter, o čom to zas melieš? Ty štetka nechápava. Gábor si myslí, že si chlapec. Chlapec? Ako ťa toto mohlo napadnúť? Hodiny som sa malovala, bola som u kaderníka, urobila som všetko preto, aby zo mňa vyžarovala tá najčistejšia ženskosť. A aj skrz to si myslí, že máš čuráka. A dve sparené vajca. Nemáš eurko na chleba? Nemám. Gáďo, ryšavý more, toto keď v osade Peter, uvedom sa. Nikto si predsa nemyslí, že som chlapec. Veď mám predsa prsia. Prosím ťa, tie dva pahrbky. Prosím? Prečo by chcel Gábor chlapca? Lebo je bisexuál. A na to si ako prišiel? Každý to vie, ty čupka. Peter, prestaň ma už toľko osočovať. Každý deň to musím počúvať. Veď ja si siahnem na život. Už sa ukludni, ty striga vyjebaná. Prskaš tu okolo seba jak besná suka. Dano. Ty čo sa tu motáš? Nemehlo škúlace. Furt si stratený, ty manták. Padaj preč odtiaľto. Tá sa týždeň neposadí, keď jej Gábor prevetra konečník. Utopím ťa v hajzli, ty piču, spadaj! Arpia nepríčetná kuka, jak sa blázni po metre. I'm gonna screw you gently, I'm gonna hump you sweetly, I'm gonna ball you Ruky hore. Pardon.